Ahojte všetci, volám sa Jožo Bodnár a v tejto štvrtej časti vám poviem pár informácií o projekte. Projekt môže byť vyhotovený v dvoch stupňoch. Prvostupňový projekt sa vyhotovuje, je to projekt pre územné rozhodnutie. Tento projekt obvykle nie je rozsiahlý a tento projekt musí zahŕňať hlavne výkres osadzovací, to znamená, musí byť z neho úplne jasné z výkresu, kde bude stavba situovaná, kde budú situované všetky siete, prístupové cesty a tak ďalej. Čiže toto je výkres, na základe ktorého budete vybavať územné rozhodnutie. Tento výkres neobsahuje technické detaily. Obsahuje len pôdorys stavby a pohľady na stavbu. Čiže to je projekt na územné rozhodnutie. Základný výkres, ktorý tento projekt obsahuje, je zastavovací projekt. V podstate je to zastavovací výkres, aby bolo jasné úplne, že kde sa tento dom nachádza, to znamená, je tam ulica, je tam osadenie jednotlivých domov, sú tam odstupy od ulice, odstupy domov od okrajov pozemku a tak ďalej a tak ďalej. Tento výkres obsahuje aj, kde sú siete, kde sa budete pripájať na vodu, kde sa budete pripájať na elektriku, kde máte rozvodnú skriňu, tzv. Rísku, kde je vyústenie plynu, kde sa môžete teda pripojiť na plyn, na vodu, na kanál a tak ďalej. Všetko obsahuje. Obsahuje samozrejme aj polohopis a výskopis týchto napájacích bodov, hlavne čo sa týka napájacieho bodu kanalizáciu, aby ste vedeli tento dom následne proste postaviť. Detaily výkresu vidíte priamo, ako je dom od hraníc situovaný, kde je garáž, kde je parkovisko, kde sú napájacie body vody, elektriky, plynu. Všetko tam vidíte v týchto detailoch. Toto je detail toho zastavovacieho výkresu. Tento zastavovací výkres s výkresom širších vzťahov, ktorý dostanete na katastri a s listom vlastníctva, v podstate bude tvoriť základ pre vyjadrovačky hlavne sieťarov. To znamená vodárov, elektrikárov, telekomunikácie sa budú k tomu vyjadrovať, plynári sa budú k tomu vyjadrovať, cestári, polícia a tak ďalej a tak ďalej. Musia vedieť, kde sa bude daný dom nachádzať a kde pôjdu jeho siete, kde sa budete napájať. Ďalší výkres je pôdorys tohto domu a ďalšími výkresmi sú jednotlivé pohľady, to znamená pohľady na budovu zvonku. A občas obsahujú pohľady aj rez, čiže takto vyzerajú pohľady. Pohľad z jednej strany a pohľad z druhej strany. Súčasťou tohto zväzku, tohto projektu, hovorili sme, že obvykle to býva 5 zväzkov, týchto projektov je aj sprievodná správa. Samozrejme sprievodná správa, kde sú detailne popísané všetky sprievodné znaky tejto stavby. A takisto technická správa tohto domu. A niektoré stavebné úrady vyžadujú aj riešenie protipožiarnej ochrany. Čiže toto všetko býva súčasťou toho balíka pre územné rozhodnutie. Toto, na čo sa momentálne pozeráte, je vizualizácia. Je dobre si dať v tejto fáze projektu vyhotoviť projektantovi aj vizualizáciu, aby ste videli, ak ten váš domček bude vyzerať. Tu vidíte presne, jak je osadený na pozemku a pohľady z jednotlivých strán. Je to veľmi dobré vidieť to dopredu. Ako ďalší projekt vám predstavím projekt vykonávací. To znamená, na základe tohto projektu sa dá kompletne zrealizovať stavba a dá sa na základe tohto projektu urobiť aj kolaudácia. To znamená, je to kompletný projekt. Všetko položkovite vám popíšem, čo tento projekt musí obsahovať. Čiže toto je projekt vykonávací, obvykle ho nazývajú aj projekt pre stavebníka, alebo teda pre stavbárov stavebný projekt. Takže máme pravoplatné územné rozhodnutie a môžeme požiadať o stavebné povolenie, o vydanie stavebného povolenia. To znamená, že tam musíme doložiť kompletný projekt. To znamená, že kompletný projekt pre stavebné povolenie je projekt, ktorý už bude vykonávacím projektom. To znamená, je to projekt, ktorý už dáme do ruky
konkrétnej stavebnej firme, ktorá nám tento dom zrealizuje, alebo si ho zrealizujeme na základe týchto výkresov sami. Obsahuje komplet všetky výkresy, vrátane všetkých výkresov profesí. To znamená, že ten základný výkres osadenia stavby, kompletné stavebné výkresy, to znamená základy, pôdorysy, pohľady, rezy, rozpisy výkresu krovu, pokiaľ je tam krov, pokiaľ je tam armovanie, to znamená základová doska, alebo máme podpivničané toto rozpis tejto armatúry, to isté sa týka stropnej dosky, prípadne nejakého schodiska. Samostatný projekt elektročasti, ktorý spracoval projektant, ktorý projektuje elektrínu, projekt rozvodov plynu, projekt vody, projekt kanalizácie, to všetko musia projektovať odborníci na danú oblasť. Takisto musíme mať statiku, to znamená statický výpočet, čo robí statik, technickú sprievodnú správu a tepelnotechnický certifikát, lebo bez tohto certifikátu nám nevydajú kolaudáciu, nám tento dom neskolaudujú. Takže toto všetko musí obsahovať projekt pre stavebné povolenie, ten vykonávací projekt. Tieto projekty vám musí vyhotoviť projektant, ktorý má na to oprávnenie, to znamená okrúhle razítko, je v tomto obore má certifikát, že môže projektovať, je to architekt, môže projektovať. A projekty vám vyhotoví 5 krát. V ďalšej, v 5. časti, vo videu vám poviem niečo o stavebných materiáloch, o tom, ako si môžete zohnať dodávateľa stavby a ktorú časť stavby by som vám odporúčal, aby ste robili dodávateľským spôsobom a prečo. Takže zatiaľ toľko. Prajem pekný deň. Ďakujem.